Ahojte, vitajte na mojom kanále, kde sa venujem výkladom kariet. Dnes som si vybrala tému osudové zmeny vo vašom živote v tomto roku, čo vás čaká, na čo sa máte zamerať, aké rozhodnutia budete mať v tomto roku. Výklad je všeobecný, kto ho má počuť, ten ho počuť bude. Takže pozrieme sa na to, aké životné rozhodnutie, čo vás čaká osudové v tomto roku. Čo vás prosím čaká osudové v tomto roku? Aké zmeny osudové vás čakajú v tomto roku? Prosím, všeobecne, kto má počuť tento výklad, nech si nájde tento výklad, ten, kto to má počuť. Aké osudové zmeny vás čakajú v tomto roku? Čoho sa to prosím týka? No, odchod od nejakého závislostného vzťahu. Konečne si zložíte masky, prestanete sa skrývať, prestanete existovať vo vzťahu, kde sú nejaké nepravdy, nejaké toxické správanie. Vy od tohoto vzťahu odídete, pretože si niečo konečne uvedomíte. Stiahnete sa sami do seba, zostanete chvíľku sami a budete hľadať cestu von zo samoty, čo je veľmi veľký posun vo vašom živote. A týka sa to muža. Ste muž. Nejde teraz o ženy, ide o muža. Aká je vaša aktuálna situácia? Pozrieme sa na to. Aká je vaša aktuálna situácia? Čo sa deje vo vašom vzťahu? Nech si nájde tento výklad ten, kto to má počuť. Takže sa to týka nejakého muža. Čo prosím sa deje vo vzťahu u tohto muža? Aká je tam aktuálna situácia? Takže je to žena, môže byť v zemskom znamení. S touto osobou ste niečo vytvárali, ale nebol v tom taký vývoj, ako by ste chceli. Nebol tam ten vývoj ani po finančnej stránke, po pracovnej. Tu sa vám to zrútilo, prišlo to proste nečakane. Môžete byť v oficiálnom teda vzťahu, v manželstve, a vy tu od toho vzťahu už odchádzate, pretože vás to unavilo, vyčerpalo. S touto ženou ste mali nejaký harmonický vzťah na začiatku, bolo to krásne, ale už to medzi vami nefunguje tak, ako by malo, pretože už ste si odovzdali niečo, čo ste si odovzdať mali. Ten vývoj, progres medzi vami sa pozastavil, pozeráte sa na to už inými očami a vy už cítite, že to nie je to, čo bolo kedysi a chcete od toho odísť. Už je tu nad tým takéto rozmýšľanie a týka sa to oficiálneho vzťahu. Tá láska medzi vami, vy sa na to už, to, čo bolo medzi vami, pozeráte inými očami. Už vám to bere silu a toto bude to vaše rozhodnutie, že od toho odídete. Vydáte sa novým smerom. Vývoj tohto vzťahu.
Mohla tam byť nejaká manipulácia. Ten vzťah nebol dosť silný na to, aby vydržal. A vy si to aj uvedomujete a už chcete niečo viac, niečo lepšie. Nie ste šťastní v tom vzťahu. A to vaše rozhodnutie ísť iným smerom vás dovedie do radosti, do spokojnosti. Nebola v tom rovnováha. Vy si začnete liečiť svoje vlastné srdce. Lebo cítite, že ten vzťah nebol vyrovnaný, spravodlivý. A vašim odchodom môže byť, že to bol karmický vzťah. Mali ste byť spolu proste nejakú dobu. Naučiť sa jeden od druhého niečo veľmi dôležité, čo vás dostáva teda do toho stavu, že už premýšľam, už mi to nerobí dobre. Vy sa od toho vzťahu odpútate a toto je to vaše životné rozcestie, kedy moja duša cíti, túži po niečom inom. A oslobodiť sa od toho, kde vám ten vzťah proste už nedáva to, čo vy potrebujete. Možno sami sebe nedávate toľko, koľko by ste mali. Dávali ste naokolo viac ako sami sebe. Nebolo to v rovnováhe. A vy sa tu uvedomíte a urobíte ten krok vpred pre seba. Oslobodiť sa od ženy, kde to bolo... Nevyvíjalo sa to tým správnym smerom. Dáme radu ešte anielov, čo vám chcú anieli odkázať. Nech si nájde tento výklad ten, kto to potrebuje počuť. Do niekoľko týždňov tu máte správne rozhodnutie. Do niekoľko týždňov príde nejaké vyrovnanie. Možno v tom už sa dlho nachádzate v tejto situácii. Meditácia prináša odpovede. Stíšiť svoju mysel, počúvať svoje srdce. Nerozmýšľať príliš nad tým, že sme manželia a teraz ako to bude s majetkom a neviem čo. Proste urobte to preto, že necítite tam už tú lásku. A v tej meditácii nájdete lásku sami v sebe. A v budúcnosti vás čaká láska a hojnosť. Treba sa odpútať od tejto minulosti. Do života vám vstúpi potom proste láska. Zvolte si nový smer. Do niekoľko týždňov stiahnuť sa, nerozmýšľať príliš, trošku meditovať. Proste anieli tam zhora, oni vám pošlú tie znamenia. Teraz nie je tá vhodná doba, ale do niekoľko týždňov, kedy už budete vedieť presne, čo chcete, zvolíte si ten nový smer, odídete od tohto vzťahu a vykročíte novým smerom. K hojnosti, k láske, hlavne sám k sebe. A máte sa aj vyjadriť jasne po tom, čo vlastne v skutočnosti chcete, pretože je dosť možné, že ešte bilansujete tie dve možnosti, zostať, nezostať. Sme na seba zvyknutí, čo bude. Nebať sa toho, čo bude, pretože keď sa budeme bať vždy toho, čo bude, tak sa nikdy v živote nikam neposunieme. Karty vám odkazujú, že vykročíte proste správnym smerom. Je to vaše osudové rozhodnutie, nový život s niekým potom iným. No, budúcnosť tu máte fakt, že peknú. Teraz aktuálne to ešte není to ideálne, ešte ste na tom rozhraní, čo urobiť, ale rozhodnete sa určite správne. A ja vám držím palce a veľa šťastia.